Máme za sebou posledný turnaj Oktagonu v roku 2023, ktorý priniesol aj tvrdé KO Piráta proti Vémolovi. A poďme sa rovno pozrieť aj na 20 faktov o tomto turnaji a najmä sledovanom súboji Vémola vs. Pirát. Videli sme zrejme doteraz najdrahší zápas v dejinách našej scény, keďže vyvrcholením večera bolo finále Tipsport Sport Game Changeru. Dvojica Bojan Veličkovič a Andreas Michailidis odchádzala z klietky so šekmi, ktoré majú spoluhodnotu 430 tisíc eur. Pre oboch to znamená najvyššiu výplatu v živote, a aj pre Michailidisa sa to teda môže byť akási náplasť za to, že vôbec po prvý raz vo svojej kariére bol ukončený na submisiu. Kdežto pre Veličkoviča to už bolo 11. ukončenie, týmto spôsobom a Bojan sa teda stáva prvým výťazom projektu Tipsport Game Changer. Vlasto Čepo žiaľ nezlomil výsledkovú postupku, v akej sa zatiaľ odohráva jeho kariéra. 4 výhry, 1 prehra, 4 výhry, 1 prehra, teraz mal 4 výhry v rade a znova prišla porážka. Tak snáď na budúce, po ďalších výhrach už sa mu to podarí zlomiť. Pre Piotra Vavžiniaka to bolo už piate víťazstvo v rade, čo je jeho najdlhšia víťazná séria, ktorú doposiaľ mal a stal sa piatým dočasným šampiónom v dejinách oktagonu. Najviac sa však hovorí o inom výsledku. Pirát Krištofič totiž dokázal knockoutovať Carlosa Vémolu dokonca rýchlejšie než Atila Vek, ktorého prekonal o 19 sekúnd. Krištofič ale má na konte z minulosti ešte aj rýchlejšie výhry a toto bolo preto konkrétne jeho tretie najrýchlejšie víťazstvo. Naopak pre Carlosa je to samozrejme veľmi trpká porážka a to aj kvôli tomu, že je to pre neho najrýchlejšia prehra kariéry. Zároveň platí, že O2 Arena je pre Carlosa tak trochu zakliata, pretože zatiaľ všetky tri prehry, ktoré mal v Oktagone, boli práve v tejto istej hale. Nie vždy ale bola O2 Arena pred Terminátorom zakliata. Ešte počas jeho pôsobenia v XFN tam mal tri výhry, v boxe tu už pod hlavičkou Octagonu porazil Marpa, avšak v klasickom MMA to má Carlos v rámci Oktagonu v tejto aréne 0-3. Dobrá správa pre neho je, že ak nezmení svoje plány, vo Outu aréne teraz zápasil naposledy. A inak ďalší spoločný fakt, pri všetkých týchto prehrách Vémolu v Oktagone, vo všetkých zápasoch nedoručil oficiálne ani jeden takedown, čo sa mu aj tento raz stalo osudným. Karlo sa teraz musí vysporiadať aj s ďalšou neprímnou novinkou a to je skutočnosť, že po prvý raz vo svojej kariére prehral dvakrát v tom istom kalendárnom roku, čo nikdy predtým nezažil. Rovnako druhý raz v celej kariére prehral na KO. Keď sa už vrátime k víťazovi, Pirát sa stáva po Atilovi a Patrikovi Kinclovi tretím zápasníkom z našej scény, ktorý zdolal Carlosa Vémolu. Pripísal si tu svoje celkovo desiate ukončenie pred limitom a na poslednú chvíľu odvrátil rok bez výhry. Ono totiž, ak by Pirát prehral, po prvý raz by sa mu stalo, že by zakončil rok bez získania výhry. Predtým to mal totiž tento rok 0-2, ale teraz pár desiatok hodín pred koncom roka také čo si rázne odmietol. S týmto zápasom sa pritom v súčasnosti už príliš nerátalo, pretože tá ich rivalita bola intenzívna najmä pred rokmi. A raz už mali aj potvrdený dátum, konkrétne sme mali vidieť tento zápas na oktagone 30 v roku 2021, no ale kvôli zraneniu Carlosa Vemo, na ten duel vtedy nedošlo a teraz sme ho dostali pomerne nečakane. A tento knockout hneď obletel aj svet a zdieľali ho už známe svetové portály ako MMA Junkie aj MMA Fighting. A ešte si dajme zo pár faktov aj z ostatných zápasov. Legendárny nemecký King Kong Martin Zavada po druhý raz v rámci oktagonu ukončil kariéru. Tentokrát už to ale asi bude definitívne a Zavada dostal aj v Prahe zaslúžený aplauz, lebo tento 40-ročný veterán zápasil v profi MMA v podstate polovicu svojho života. Celých 20 rokov. A to si jednoznačne zaslúži uznanie. Talian Paterno zaznamenal prvý armbar v kariére a výhru nad Surdum, ktorý bol v rebríčku veltrovej váhy oktagónu číslom 3. A toho v prípade, že zostane v OKTAGONe môže okamžite katapultovať k ďalším atraktívnym zápasom. V jednom zo ženských súbojov si titulovú šancu zaistila Eva Duerte, ktorá si tak vybojovala odvetu s Katarínou Dalizdou, pretože Dalizdaju pred rokmi ešte mimo OKTAGONu porazila. A to sú fakty z OKTAGONu 51. Opäť raz sme tak boli svedkami toho, ako sa v MMA a v športe celkovo striedajú tie úspechy a pády. Carlos Vémola ešte pred pár týždňami vlastne zaznamenal najrýchlejšiu výhru v Oktagone teraz naopak si pripísal svoju najrýchlejšiu prehru, presne v kontraste s tým, ako to tento rok bolo pre Piráta, ktorý v lete utrpel tú bolestivú prehru v prvej minúte s Bričekom. Prvýkrát bol ukončený a teraz je on ten, kto ukončil Carlosa Vémolu najrýchlejšie z jeho premožiteľov. A ak vás aj tieto fakty bavili, budem určite rád za like na toto video a rovnako aj odber na kanál, kde už sa blížime k tej hranici 40 tisíc odberateľov, ku ktorej sme už fakt veľmi blízko a možno sa nám to podarí prekonať ešte pred koncom roka 2023.